Čo? Hej? Tá, ona z toho prišla juhoribovou stranu. Super, on zostal. To uvedal, zostal doma radšej. Ona tiež mám takové, že ide teraz smúľať. Môže sa smúľať. Však ma fotil aj žom. Čo tam dobre chladočku? Tu je lepšie, to slnko svieti. Nevidím oca. Hej, to tu raz sedeli, tak a to sa bola, že až poďme chlapci, poďme, hráme! Nie, tá ju nemám odpečenú. Nie? Nie. Tá, začal povedať. Tam ide. Tak sa by za chvíľku, nie? Tá. No čo, sa nechcebe. Kto príde domov do vtedy? Do tej nie, ale na spadbu príde. Dobre, to nevidno. Vyššie. Prihrávajte si! Prihrávajte si, tak, to je ono. A ideš! Uej! A čo? Máme gól. Pozor, beží za tebou. Dobre. Prihraj, tak. Prihrávajte si. Pekne postupne za radou. Výborne, ideš. Tobias, bež už. Pozor na offside. Samo, hraj! Opri sa doľho! Ide, beži ti. Pomôžte si, tak. Hej, som sa ho pýtal, to mi nepovedal. Som sa pýtal, že jak sa majú, že opíže. Ale nepovedal to. A čo ti bolo? Vyle, chod do brány radšej. Peťo. Kopni mu dopredu, beži. Ideš, Tobi. Až bránkar má. Peťo! No dávaj! Keď nemáš, nevieš, že autovo komu dať. Pozor na offside, chlapci! Dobre, ten hraje to slovo.
To nie, na pompę nie praktykował, to nie ma problemu absolutnie. Poznał, bo chodził na piłkę wszystko wie. Hej. Taki mały jak ty. Trochę, no to ten miasto nie chce. Hej, No, pusa, to nie nie nowinka. Tak, to tylko obydwa. Okay. Próbować spory, ale tam chwilą nie da. Aha, bo praktycznie. Ej. Mhm. Mhm. Wracaj, Samo! Dorażaj! Rozciągnijcie sa! Samo, wracaj! Pozor, pozor! Bojuj! No mówię, że sam rozciągnijcie więcej. Tu masz teraz na Tobiasa. Już nie skoro. Już podaj. No dalej raczej. Idziesz po nią, Galo. Pozor na offside. Mocno na pieniądze. Mam krzyčím stále, že bacha na offside. Tak, tak. Poza urodziny. Hej. Offside. 3 metre. Prihrávať, prihrávať. Tak. Nejakú ligu hrajú, tak som pozrel. Ideš, Bener. Poď, Beno, ťahaj. Zeskoči ťa. Rozťahnite. Tak, to je ono, a ideš. Tak, a ideš teraz dopredu. Dobrý, poď, poď. No. Jak to, že tu nikto není strafal? Máš za sebou tu. Stano! Stano! Jemne na 16 čakaj a potom nabehuj do 11. Ono byť offside si. Samo! No prevádza kvák na svadu! A ideš. Spust, Matias! Sam musíš niečo vymyslieť. Ja som hovoril, tu sme boli tiež tak kúkalo, jak šalené, nie minule. Matias! Zrovnaj troška nohu pri takej strede, daj ju po zemi radšej. Spust! Uvidíš, lepšie bude. Powieszony, można one się nie wybrać. Ale to jeszcze sobie musiałem wybrać.
Aha, nie wiem. Pozna, trochę i pozna, ale Spokojnie, Misza, na takie, nie? to są już dzień, chyba nie widziałem. Nie wiem, a nie wiem. Rozciągnij! Pozor, nie dawaj mu! Daj horeł! Samochód! A prihrávať si poďme! Postačíš aj ty zbytočne a... Denis, prihrávajte si! Oli, prihrávka! Tak! Prihrávka, posti ho dopredu! Tak, to je ono, vidíte? Musia si prihrávať. Nie solovať. Zrobiť jedného druhého, potom stačí loptu. Pozri, Čerek, daj si mi povia, bež! Dobre, Borne, konečne, pekná lopta. Hovor. Offside zase. Jak to, že on píska sám? Však na 15 majú byť traja, že to je, no? Traja včera. To je do jedno, že? Ja się do jednej Dneska zase, nie? Nie, nie może zajść, że tam otoczyć. Si ho zrobil všetko? Jeszcze mi treba tam 4 šruby dotiahnuť a tak to naťahujem ja. Ja som volal tomu Fabkovi, volal auto tam, že zoberie auto asi sebe. Do Kendi to nesem. Bež! Ideš, Filip. Ideš, Benny. Krásna lopta, nádherná. Tak sa hraje, no! Dobre, super! Dobre, ale góla treba dať. Radí, dobre. Ale pekne, toto bolo už dobre. Vysoký nákop, hore, koľ Lukáš, samo! Samo makaj! Oni preskočí ťa. Lukáš, poď! A on je rýchly, jak šip. Haló, nemôže tam tak stať. A ideš a bež. Ideš až do brány, Tobi. Bežte s ním, choď! Poďte mu tam. No a daj tam nohu. Nevidel. To myslel, že ešte pôjde Filip. A ti pôjde znovu. Na tú kačku. Ale čo nebolo však. Ale dobre, Dobre, teraz bolo takto lepšie. dal by vysokú zase. Dôležité je, že by sme prihrávali tú loptu, lebo veľa solujú a potom stratia. Zrobiš jedného druhého v poriadku, ale nemôžeš tretieho, lebo už to nevládne, ne? Potom musia dávať potom. Aj Oliver je dobrý celkom, nie? Tiež bola škoda, lebo ja tam hral v 19. To nemali na také dačo ešte. Tam už lepší tlak nabere. Ako hej, ale... Teraz. Ale rok o 2 už dotočí. No! Stano! No! Si, koko! Stano! Dobre, nevadí! Stano! Stano, daj na placírku! Nevadí, hráme ďalej a už je to lepšie. Ale už ste mohli dať aj 3 góly. Nevadí. Dobre. Dobre, len hovorím. Stano! Prihrál, nejde o góly. Také na Také strany na placírku z nohou. Pekne si prihrávať a iný futbal hráte. A bežím už. Už dávaj im takomu. Pozor Je na do offside. offsideu. Bežiš, Filip. Pero. No! Dobre, výborne. Dobre. Lukáš, pomôž mu! A idete dvaja ste tam. Nahraj si, to je ono. Dobre. Len takú pomalu! A poď. Filip, choď bližšie, kľudne. Lukáš! Dočiali mu
mu odbiehajú rukári. Mohli bližšie ešte kľudne a pozrieť sa, ako mu prihrať. Nie? Ale to bránky prihrávky. To prázdne brány musí dať gola. Kombinačne by Tak. mohli ísť do vnútra, ne? A to je vtedy iný futbal hrajú viac. Vtedy sme zatiaľ inú politiku. Už mu daj! Tak! Dobre, poď ešte máš na to. Vysuní, vysuní, Čelej! Pozor, veľa, pozor! No viac, bacha na offside. Pozor na offside teraz. Tá si mi zarezal ten ekran. Dobre, máme opičku na domane. Keď ten opičku poňuje, ako nie stretili. Na čo? To nie jest Hektor. No! Filip, hej! No! Nie tak! Dobra. Nedaj mu prejsť, s ním choď! Tak, výborne, Oli, to je ono. Rozťahnite to pekne a zase ideme ďalej. Sa rozťahujte, vzadu obranu sa porozťahujte, že Hej, ste tu sa rozťahnite, aby mal komu prihrať. Natiahnuť sa doma? Také teraz, ne? No, nie. No, voľno sa. Hej? Písala som sa. Tu ste dvaja, tu pomôžte a ideš, daj mu. Dobre. A viac mu vyhnávaj cez obdov vlúčika, keď ho chceš takú poslať. No, zachytnúť a... Nasadnú? Tak, neviem, či na to odlučí, no také... Božo! Ale to už je to mohla. Na to čo to dá? U nás už má do osadru. Ja aj tak ruku ešte mám asi akože, nemal by 3 týždne, ale chceli sme aspoň zahrať. Vidíš teraz, že či musel tie 6 týždne meditácie neubrali na syner. Pomôžte si. Koľko hráčov tam máš? Alex, máš loptu. Bežíš. Ne. Alex, bež už. Bež. Pomôžte si. Alexa, tu máš. No, tak, vidíš. Pomôžu, nie. Potom dopadne do stavu. Ale to nech sa naučia. Dobrá. Ale keď sa pripravá, keď náhodou, že koľko dopredu, tak rozohrajte si sami. Tak.
Bež, Alek, bež! Dobrý, teda. Dal tam aj Bena. Už som Bena. Co mają fajne? Nie wiem. Hej? Stali on nie fresie? Stali to to na tym pochodzie, to nie do Pomoc si. Umar pozri na kraji, Rača. Tak na prechádku. Výborná. Veľa. Poďte mu takto pomôcť, tak. Rozťahnite sa tu viacej. Samo tu poďte viacej do tej strany, či kde ste vy tam, všetci na kope. Poď, ťahaj. A už mu daj. A vieš? Chod dopredu ešte, chod dopredu. Tak. Tak komu? Komu? Ja to beriem, ale ja nie som rozhodca. Ja sa ho nezastávam. Hovorím, že on je 2 raz taký, tak on utúpne. Daj, Benny! Poď, Alex! A chytajú!